Dobrý deň, moje meno Karolina Đuđar. Dneška nám naša lekcia zo 5. klasy Drážka na salaš. Že by sme odrobili to tú písňočku jak treba, znači neobchodná vám čitánka i neobchodná vám školská teka, že by ste zapisovali, pretože toto, co bude tu na tabli, treba, že by bolo i u vašej teky, znači tak, jak co keď robíme na hodzini. Peršenstveno treba, že by sme ešte zdohadli kolo naseľovania Rusnácoch na toti prostory, co sme spomínali už i zo ruského jazyka, i zo histórie. Znači, že tu keďže priseljeli, ta bula močara, bula pustara i tu ľudze dosť češko žili, znači život im nebol ľahký. I toto, co už nadaleko poznáte, že še u stvari Rusnáci zanimali zo poljoprivredu. Poneže pomališe naseljoval Valal, bolo i tých ľudí, ktorí u stvari nie žili u Valalje, ale žili na vydvojených objektoch zvonka Valalu. A takí objekty, kde ľudia bývali, še navolovali salaši. Možno buď ste u nižších klasoch z učiteľku boli opatriť salaš, verím, že znáte dajaké informácie o tým. Dneška už salaši, keď je zvoni dosť súčasní, majú struju i vodu i dajaké môže byť moderní súčasní technológie, ale ak to známe, skorej to nebolo tak. Salaši sami po sebe še rozlikujú práve pre dajaké specifičnosti, ktorí nám interesantní a teraz ich už niet. Teraz ja tu napríklad mám jednu sliku, ktorá u stvari prikazuje, môžem i tak porobiť, znači máme tu jednu časť salašu a toto, co je interesantné pri tomu salašu, to u stvari tota tu časť, ktorá še volá studňa. Studňu už ritko kto má, okreme u takej formy. A vážne nahlášiť, že tota studňa bola neobchodná, pretože ľudia na salašu mali veľa životini, veľa statku i to im trebalo za pokarmu. Týž studňa bola neobchodná, pretože skorej vody i vodovodu nebolo ani struje, takže u princípu bola bar schasnovita. Teraz napríklad, my keď chceme okúpať, pôjdeme do kúpatila, uključíme teplú vodu, okúpame še, vidíme vonka. A skorej to bome bolo inšak. Znači, trebalo perše vodu nabrať zo studni, uniesť ju nuka, rozložiť ohňa do šporheta, zohrať to tú vodu i kúpať še u kúpačky. Poneže familii boli veľa číslení, to tú vodu še nevysypovalo, ale ju chasnovali všetkým šorom. No môžeme i z toho zaključiť, že u princípu nám dneška veľa ľahčejšie, hoľom co še toho dotýka. Ale salaš sám po sebe má i svoje pozitívne charakteristiky a to u stvari bolo bavenie vonka, bavenie so životinjami, roboty vonka i mohlo še zdumovať z baviska, kotri už dneška nepostoja. Chlapci najčastejšie behali zo spariďu, kde kedy so kamenčkom znali sebe i narobiť dáco, alebo rozbiť oblak. A dzivčata še bavili zo kukuricu, kde česali vlasy na kukurici i tak še bavili, že to boli babky. Keď už imi to bolo dopite, to še pravili hubabi. A hubabi to dneška by vám bolo jak keď še vežne do harsci hlina, blato, napraví še dzírka, jak na buchty, co še praví, pľúvne še do toho, sišne, i večer so s tým orucovalo. No, že deti boli kreatívni i tedy, jak co i teraz, to vidíme po tým, že tak. No, sliku teraz môžem tu z boku zochabiť. I jeden od našich písateľov, poeta Michal Ramač, on i vyrosnul na salašu. To často môže vidieť po tematiky jeho poezii, pretože veľa písni i spôsob písania pošvecel tomu, u stvari jaký to bol život na salašu. Takže perše napíšeme náslov, znači píšeme školská robota i píšeme náslov Drážka na salaš.
Znači, napomínam, toto, co na tabli, muši biti u vašej teki. Toto, co sme pripovedali o salašu, znači toto, co rozlikuje salaš od druhých objektov za bývanie, znači dávny salaš, nie to tí súčasní dneška, to toto, že je vydvojený od valalu, že má studňu, že nebolo vody u smislu vodovod, nebolo struji, ale zato, že tam trimal statok i chovalo še rýžnorodní rošliny. Toto, co u stvari teraz je najbitnejšie, že še tedy bar spočitovala príroda i že tam u stvari bol švíži vozduch. No, o tým, že jak to na salašu bolo i jak to salaš dožil Michal Ramač, prečítame dneška u jednej písňočky, ktorá na 67. boku u čitanky. Znači, môžeme ji priznačiť. 67. bok. U čitanky. No, písňa hláši tak. Od čukun dida nam ostala taka, že nedju co vidic nebožatko. Sam Bog zna keľo rastu popremaka, dok čeka na zvašaru abo pratkoch. Odkedy ju pamätam, vše je hola, ščuljena pod starýma jahodami. Hoď zdeše rozideme, vše nás zvola a nesce vojsť i kus pošedziť s nami. Každoho s dobrým slovom vyprovádzi, na boso za ním škinta dvoji hony. Pocerpa za nás, že sme všekoj kádzi, že zaš odakým výstie javia dzvony. Sanujem ju, keď čujem, jak še skarži starenka dosložena iz marneta i nešmem poveš, že jak i brat starší, i ja raz po nej pojdem het do šveta. No, tu še zjavujú nejakí poňaca, kotri vám vyrojatne môže byť menej poznatí. Tá by roztolkovať, napríklad, tu še spomínajú u písni prátky. A prátky to da kedišnje druženje u gazdinji i okreme to bilo v žime. Same slovo ščuljena, znači že je ščupena, pocerpa, že še briguje, nebožatko, to také drobné, malé, také seginjatko i skaržiše u smislu, že še ponosuje, ale i briguje. A teraz my u stvari vidíme, že tu nie sam salaš konkrétno opísaný. Salaš nám tu jako center, do kotroho by poeta u stvari došol, a i nás navodzi tamac. Tu u stvari opísaná sama Dražka. Znači možeme i odredziť, že tema písni opísaná Dražka, kotra vodzi na salaš. A co še dotyka motiva
že prečo by napríklad poeta napísal takú písňu, už sme zo úvodnej besedy mohli i zaključiť, že to u stvari by bola ľubov ku salašu, ale i zdohadovanie na jeho dzecinstvo. A to práve preto, že poeta tam i vyrosnul. No, tu nám konkrétno u stvari i opisana Dražka. Mi zname co to Dražka i jak to ta Dražka vypatra. Međutim, tu jej dati inšaki charakteristiki, znači ne piše, že je z betonu cehlovana, britka, alebo už ne znam jaka, ali napríklad tu, keď môžeme vydvojiť zo tej písni, znači, že ona še spravuje u stvari jagod živa osoba. Pretože to ta Dražka čeka nás, pretože naglašené, že je nebožatko, vec naglašené, že je hola, že je ščuljena, že chce vojsť, že nás volá, že škinta, pocerpa, pa vec ešte píše, že je starenka, i doslužena. Mi jak co vidíme, u stvari, znači, keď daco, lebo dahto, že nás čeka, že je napríklad hola, že chce voj, že nás volá, že škinta i pocerpa, že je starenka, lebo doslužena, my známe, že Dražka toto u principu nemôže robiť. Ale keďže daco nežive, spravuje jagod žive, my še zdohadneme, že to ta písňa vec u stvari pohasnovana u stilskej figuri, kotra še volá personifikacija. Znači tu nam Dražka personifikovana, odnosno ožita, pretože še spravuje jagod živa osoba. Zdohadneme še, znači personifikacija, napišeme do zahradzenja, stilska figura, keď neživim stvarom dávame charakteristiky živých jestvoch. Abo by še to ešte kratšie mohlo povesť oživjovanje. Znači, Dražka nežive jestvo, to stvar, ali keď sme jej dali charakteristiky živých jestvov, znači, že tu u stvari pohasnovana personifikacija. I s tim, že sme ju ožili, to ta Dražka nam u stvari postava daco co milše, daco ku čomu še mi možeme prituliť, daco co možeme poljubiť i daco co nam u stvari tu bitne u tim naslovu, a to toto, že nás Dražka vodzi na salaš. A keď nás vodzi na salaš, znači, že chce skapčac nás i toto mesto, ku kotromu mi u stvari čežime. Znači, že še u stvari poeta opredzeljal iz gusalašu na salaš, a nie od njoho. A poneže, znači, máme toto prostorné odnošenje, že Dražka na salaš,
znači gu salašu, a nje od salašu, to bi u stvari moglo pretolmačiti jagod podsvidome vracanje na salaš, a pri poetovi to u stvari dzecinstvo, pretože dzecinstvo u stvari pri veľkej väčšini ľuďoch predstavia i prostor šťastca, i period šťastca, pretože sme tedy u stvari najšťastljivší, pretože sa tedy bavíme i pretože nám tedy dobre. Teraz u stvari tu u tej písni nám u stvari ostalo, že by ste zaključili o poetičnej sliki. Znači, poetična slika to toto, co by ste namaľovali, keď by ste mali predstaviť tú sliku. Najčastejšie by to u stvari mohol byť i taký maľunok, znači bitné nám u stvari mať chyžu za bývanie, vážne mať studňu, môžu byť tu ešte mohli byť nejakí deti, ktorí sa bavia, alebo napríklad, jak co vidíme tu prikazané u čitanky, znači máme jednu chyžu, máme studňu, máme želený prostor, znači tu máme i polja, i trávy, i všetko to, u stvari tot prostor, kde še poeta, kde my še my u stvari všetky mohli baviť. Teraz nadalje by váš zadatok mohol byť za domašnju robotu načišliť 5 pozitívnych stvari, kotri domace že dobri za bývanje na salašu. Znači tu u pitanju vaše vlastne domanje, vaše dožice, a u slučaju, že dajaké nejasnosti postoja, znači teraz sme u kontaktu na inšaký spôsob, znači všetko môžeme čuť vidieť na Viber, na Classroom alebo na prek mailu. Za teraz teľo, ďakujem, dovidenia.